Tak, toto sú naše CDčka. Tu máme farby rozrobené, vidíte, s olejom. Tu je ľanový olej z ľanových semienok, s tým sa zriedí tá farba, rozmieša sa s takouto špachtľou. Hej, takto. Takto sa rozmieša. A teraz, keď je už taká pekná tekutá tá farba, môžem nafarbiť. Tu je červená, tu je fialová, modrá a tu je čierna so žltou zmiešaná. Taká zelenká. Že tu už farbím, vidíte? Tu som dal červenú, teraz dám túto modrú. Poriadne musím natlačiť do tých čiarok, ktoré ste vyrili pekne. Celé to musím nafarbiť teraz. Fialová krásna. Teraz miešam fialovú s tou červenou. Vznikne taká zvláštna farba. Do hneda taká. Vidíte, aká pekná, svietivá. No, teraz je to také farebné, pekné, celé. Hej, tu je to vyrité. Teraz to vytriem, farbu. Na to si zoberiem takýto monofil, takúto látku priehľadnú, priesvitnú, takú pevnú. Musí byť pevná. A najlepšie staré ponožky deravé, keď máte, také mäkké, teplé. Do tohoto urobíte takýto tampon. Pekne, taký guľatý. Ako táto dlaň a s týmto pekne sa to vytria. Vždy od tej najpestrejšej farby postupujeme k tej najtmavšej čiernej. Takže takto. No, toto nám nepije farbu, Ono to pekne vytrie, to sa len šmíka po tej doske. No. Tak, toto je na hrubo. A teraz to musím vyleštiť ešte. To je zadná strana. Niečo tam je nalepené. A to je lepidlo z tej lepiacej pásky, čo sme tam mali. Aha, preto je to tam také. No a keď už je takto vytretá, to je Ríško Motýl, hej? To je jeho. Tak to vyzerá takto. Teraz to dáme do lisu a na mokrý papier sa to vytlačí. Mokrý papier je tu. Včera som si ho namočil, vidíte, aký je mäkký. Hej, je tu 30 papierov. Pozrite, taký je mäkkúčky. Toto je on. Hej. Mokrý je. No, už voda na ňom nie je, ale je vsiaknutá v ňom. Čiže na tento papier sa to vytlačí teraz. Vytlačí sa to v tomto lise. Vidíte? Tuto je lis. Tuto má takéto páky, kde sa pridáva tlak. Na tomto. Tu je valec jeden. Pod ním je ešte jeden valec. Hej, tamto. A to je doska, ktorá tu beha. Čiže keď ja točím týmto kolesom, tak lis ide. Hej, a ten filc v ňom pritlačí vlastne tú dosku. Tuto ju položím, hej, prebehnem pod týmto filcom na druhú stranu a máme vytlačok. Takže ideme to skúsiť.